najdivnejších kútoch sveta. Jonathan Green. Som podaný jeho veličenstva kráľovnej Anglicka. Zažil. Krieda je to najdôležitejšie, čo máme. Neskutočné veci. Je to rok, čo moja dcera zomrela. Odíď, Satan! Nekompromisný súboj. Ja tam nejdem. Si môj asistent, nie? Zdravého rozumu proti najhrôzostrašnejším legendám. Áno, čarodejnica! Áno, upálme ju! Zachráň jej dušu a ja ťa nechám medzi živými. Zakázaná ríša. V útorok o 20:25 na Pluske.